Čaute. Pôvodne som nerozmýšľala, že by som tento decembrový vlog nejako rozdelila, ale keď sa nám podarilo získať niečo úžasné a je toho veľa, tak som sa rozhodla, že to si zaslúži vlastný vlog. Je to pecka. A to stále nie je všetko. Aspoň bude čo robiť cez Vianoce. Stále to nie je všetko. Myslím, že cez Vianoce sa budeme venovať len tomuto. Myslím, že s kľudom môžem povedať, že toto patrí bez pochyby do top 5 našich nákupov. Celková cena 550 €. Prečo hovorím ceny setov a dielikov a teda za koľko sme čo kúpili? Je to jednoduché. V dnešnom svete si naozaj veľa predajcov myslí, že si môže pýtať za Lego a za niektoré sety astronomické ceny. A nemyslím si, že je to správne, pretože dajú sa zohnať sety a dieliky za úplne úžasné a normálne ceny, ktoré sú primerané. Preto aj keď vy niečo kupujete, radšej si skontrolujte, či tá cena je adekvátna a či sa teda oplatí. A tu vidím krásne veci, takže toto si všetko rozoberieme v samostatnom videu, lebo je toho naozaj veľa. To si tak ideš do Bratislavy, do IKEA na výlet, len náhodou pozrieš Marketplace a tam sa objaví tento krásny set Excelsior. Úžasný set, veľký, ťažký, malo by tam byť úplne všetko, a aj dinosaury, aj všetko príslušenstvo za necelých 100 €. Paráda. Pani ho ponúkala vlastne po synovi, ktorý ho mal len vystavený. Vidíte, že je tam strašne veľa prachu. Takže ho treba rozobrať a nejako skúsiť poskladať znova alebo nejako šetrne vyčistiť, skompletizovať. Mal by byť úplný, i keď vieme, že zrejme jeden asi dinosaurus tu nachýba, tento malý, a tak to sa dá objednať za pár €. To nie je až také strašné. Je to úplne krásny, velikánsky set, veľmi sa teším, že ho pridáme do zbierky. Lego Movie máme veľmi radi. Bude ho treba určite rozobrať, lebo je skutočne zaprašený aj znútra a teda naozaj skontrolovať, že či tam je všetko. Ale myslíme si, že teda ten jeden dinosaurus chýba, ale tak to nie je až taká katastrofa. Tak toto sú jedny z vianočných darčekov pre manžela. Ako prvé tu máme postavičku zo série 7 minifigurky. Tento vesmírny vojak, alebo čo to chce byť, policajt, má logo vesmírne. Tak toho som mu kúpila, ale potom tu máme ešte Harryho Pottera. To je skôr pre mňa, lebo sa mi to páčilo v podstate 2,50 alebo do 3 € za tento polybag. Je tam aj sova, je tam príslušenstvo, to bolo super. Ale hlavným darčekom je tento setík, po ktorom už veľmi dlho túži, a je to vlastne Exosuite a sú tam zelení vesmírni panáčikovia a to bude úplne mega. Keďže ma pred Vianocami skolila choroba, ktorej meno sa na YouTube nevyslovuje, a bola som aj cez Vianoce chorá, aj v podstate na Nový rok, tak len prikladám takto fotografiu toho, čo sme mali vlastne pod stromčekom. Je tam ten už menovaný Exosuite, je tam vesmírna jazda, je tam ďalší Galaxy Explorer, hrad Harryho Pottera, ten mikro, úplne krásny, muzeum ako ďalší modulár, no a potom ešte Avengers väža a taký domček kreator. No a ešte na záver, ešte pred Vianocami prišlo niekoľko dielikov na dokončenie niektorých stavieb a doplnenie zbierky.